Po dlhej dobe som sa rozhodol natočiť nové videjko. Natáčam už tretíkrát, keďže moja akčná kamerka ma dvakrát zradila rovno na konci videa, takže ideme na tretí pokus. Toto video bude o tom, ako som sa stretol so smrťou, na ayahuaske a bolo to v Kolumbii. Na úvod dôležitá vec, nie som žiadny fanúšik drog, ayahuasku som užil ako medicínu, tak ju nazývajú aj v miestnych podmienkách, a ako liečivo. Ja osobne nemám rád drogy, neužívam drogy a ani neplánujem užívať drogy. Dlhú dobu som zvažoval, či vyskúšať, či nevyskúšať ayahuasku. Predtým, ako som odcestoval do Kolumbie, pozeral som si videa na YouTube, je tam veľa videí. Bol som v kontakte aj s jednou dievčinou z Česka, ktorá to užila, bohužiaľ si nepamätám jej meno, aspoň by som ju pozdravil. A veľa mi pomohol aj Robo, ktorý pôsobí na juhu Kolumbie, robí tam ceremonie. Veľa informácií mi cenných povedal. Z začiatku som zvažoval ísť ku nemu a osud to zariadil, že som skončil úplne inde. Odcestoval som do Kolumbie, bol som v kontakte s Robom, veľa vecí mi radil, ale stále ma to tam úplne neťahlo. Vedel som, že chcel som ísť, zároveň vždy, keď som chcel napísať správu, tak nejak, že nejde to úplne. Cestoval som tam, bol som na severe Kolumbie v meste Minka a bol som na turistike a stretol som jednu dievčinu. Ona bola Holanďanka a robila tam tuším hypnoterapeutku v Kolumbii. Začali sa rozprávať o rôznych veciach o nás. Bola to zaujímavá diskusia s dievčinou, ktorú som stretol na 5 minút v mojom živote a možno mi to veľa zmenilo život práve tá diskusia. Ona mi odporúčila nejakú ayahuasku s nejakým šamanom Kajetánom. A ja som si to uložil do telefónu a že uvidíme. A nejak som to nechal voľne pôsobiť, začal som mu písať správy, nakoniec sa dohodli, že prídem na nejaký úvodný screening ku nemu. Úvodný screening bol vlastne na severe Kolumbie, blízko mestečka Palomino, kde sa stretli. Musím uznať, že od začiatku som mal z neho veľmi dobrý pocit. Už ten prvý očný kontakt bol akoby taký wow, veľmi energeticky intenzívny. Na začiatku bolo vlastne rapé čistenie, to je tabak, ktorý sa fúkne do jednej nosnej dierky, do druhej nosnej dierky. Už tam mi bolo na zvracanie. Našťastie som to nejako ustal, alebo skôr uležal, keďže som si rovno lahol potom a začal mi tam dávať nejaké čistenie čakier, kde som vlastne oddychoval. Asi po hodine a pol takéhoto nejakého screeningu sme sa potom ešte chvíľku rozprávali a odporúčil mi, že ayahuaska, jáge alebo medicína, to sú všetko rovnaké pojmy pre túto látku. Jedná sa vlastne o liánu z pralesa, je to kombinácia dvoch lián, ktoré sa skombinujú a majú spolu takýto synergický halucinogénny účinok. Tak som sa nakoniec rozhodol, že pôjdem na víkend ku nemu, kde ma pozval. Stretol som sa s ďalšou Kolumbíčankou, s Američanom, jej priateľom, s Kanaďanom, jeho kamošom, s ďalším Kolumbíčanom, jej bratom a s ďalším Kolumbíčanom, jej synom, ktorí tam boli iba ako podpora a vyrazili sme spolu vlastne do tohto liečiaceho centra. Dorazili sme vlastne na miesto Playa de los Cocos, odkiaľ sme zobrali skutre a na skutroch sme ešte možno 20 minút niekde do džungle. Až sme prišli vlastne ku šamanovi, ku liečiteľovi. Začalo to tak, na začiatku boli nejaké úvodné rozhovory individuálne a potom postupne možno od 9. večera, keď už sa zotmelo, začala vlastne celá úvodná ceremonia. Na úvod musím povedať, že pred akokoľvek ayahuasca seansu sa odporúča detox. Či už je to strava, či už je to pitie, či už je to vlastne nejaké mentálne, byť uvoľnený, nebyť nejakých možno stresujúcich situáciách predtým v rámci možností a taktiež aj sexuálny detox sa tam odporúčal. Všetko to začalo asi o tej 9. kde sme sadli ku ohňu s veľkým rešpektom ku všetkému naokolo. Nemal som pocit, že tí ľudia, ktorí tam prišli užívať, že boli nejakí drogoví experimentátori, skôr som to vnímal z toho spirituálneho liečiaceho hľadiska, že oni to tak mali nastavené mentálne. Prvá ceremonia teda začala o nejakej 9. 10. večer, opäť začal sa rapé do nosa, kde sa fúkalo, opäť sa mi tam hlava točila, bolo mi zle, už som si myslel, že sa vyzvracam hneď, opäť som to vďaka Bohu nejako ustal. A išlo sa na ayahuasku. Chuť ayahuasky je pre veľa ľudí nevydržateľná. Mne osobne to chutilo, priznám sa, pripomínalo mi to chuť kaká alebo maky peruánskej, čo je za mňa, to sú moje obľúbené produkty, dá sa povedať. Ako som spomenul, po úvodnom rape sa išlo teda na ayahuasku, vyskúšal som prvú lyžicu, ktorá mi chutila a sedel som a čakal som, kedy to príde. A neprichádzalo nič. Asi po hodine a pol som išiel na druhú lyžicu, dal som si a opäť čakám. A opäť som mal pocit, že neprichádza nič. Tak som prišiel za šamanom, pýtam sa, že by som dal aj tretiu lyžicu a on mi povedal, že počkaj chvíľočku, už niečo vám musím povedať. Tak si nás vlastne zavolal ku ohňu a povedal nám, z nejakých dôvodov nemôže pokračovať v ceremonii. Takže sme tam ostali sedieť,
a rozmýšľam, čo idem robiť. Tak som tak sedel, stále, že nič. Takže si idem láhnuť. Išiel som si láhnuť na madrac, to bol taký väčší madrac, kde ležal aj Kolumbiec, ja som si lahol vedľa. Musím povedať, že počas akékoľvek ayahuasky som mal vždy predstavu o realite. Vedel som, kde som, koľko je hodín, nie je to nejaký úplný odstrel od reality. Ja som aj nemal nejaké silné halucinácie, skôr som mal pocit, že to boli také jemné halucinácie spojené s víziami a najmä so zavretými očami. Potom, ako som sa teda rozhodol, že si idem zdriemnúť, tak som si lahol a po nejaké asi hodine som sa zobudil a zrazu už to pôsobí. A vedel som, že prichádzajú dva druhy čistenia. Buď cez vracanie alebo cez hnačkovanie. U mňa to začalo pôsobiť cez vracanie, takže zobudil som sa, pozeral som na strechu plechovú a pozerám sa, že ty brďo, už to pôsobí, už niečo sa deje vo mne. Tak som sa išiel vyzvracať a ako som začal zvracať, tak u mňa to bol zvláštny moment, lebo mal som jedného známeho v Kolumbii, ktorý sa predávkoval drogami a rovno pri zvracaní som vlastne jeho videl predo mnou. Mal som chvíľku pocit, že mám jeho črty tváre a chvíľku som mal pocit, že jeho tvár bola predo mnou. Bola to akéby symbolika tej temnoty. Potom ako som sa vyzvracal, tak som si lahol naspäť na madrac a tam to už začalo pôsobiť. Paradoxne potom, ak sa to telo akoby vyčistí, tak zrazu akoby to nasaje zrazu tie nové impulzy z toho okolitého sveta alebo z univerza. Lahol som si a ten prvý večer bol veľmi intenzívny moment pre mňa, už som vnímal farby, najmä keď som mal zavreté oči, farby, svetla, už to lietalo a veľmi intenzívny moment, prvý večer bol pre mňa silný pocit lásky, ktorú som mal. Bolo to akoby taká bezpodmienečná láska, ktorú som vedel vyžarovať, posielať do okolia. Bolo to silná bezpodmienečná láska, ktorú som akoby cítil ku všetkým. V tej fantázii sa akoby som sa dokázal stretnúť so svojimi blízkymi kamarátmi, kde som bol akoby taký nejaký oporný bod, plný akceptácie a keby toho bezpodmienečného prijatia tých ľudí. Ráno som sa potom zobudil a všetko bolo v poriadku. Vravím si pohodička. Druhá ayahuasca seansa, prišli tam noví ľudia, ja som tam teda ostal. A druhú seansu som mal pocit, že nebolo nič. Užil som veľa, užil som asi 4,5 lyžice ayahuasky a mal som pocit, že nič. Ráno som sa zobudil, bol som taký trochu schlamaný z toho. A bolo mi povedané, že niekedy to proste pôsobí tak, niekedy to intenzívnejšie, niekedy slabšie. Druhú ayahuasku seansu som mal pocit, že nič moc. Potom sa dohodol so šamanom, že prídeme ďalší víkend. Takže opäť pokračoval detox, prišiel som ďalší víkend, opäť s inými ľuďmi. Vždy sme boli 5 ľudia, 4 ľudia plus ja. Potom prišiel ďalší víkend, kedy z piatka na sobotu prvý večer. Podobný pocit ako posledná ayahuasca. Opäť som mal pocit, že takmer nič sa nedialo. Vravím si, že ty brďo, to je také slabé. Tak som bol opäť sklamaný. Tretia ayahuasková seansa, teda opäť nič moc. Predo mnou bola štvrtá ayahuasková seansa. Opäť noví ľudia, ja som tam bol a tam už som to cítil na začiatku. Na začiatku opäť sa dávalo to rape ako vždy a už pri rape som cítil, že je to nejaké akoby intenzívne, akoby sa to zrazu všetko otváralo. To bolo veľmi zaujímavé, to bol veľmi silný moment. A potom sa išlo na ayahuasku. Už po prvej lyžici ayahuasky som mal pocit, ty brďo, toto začína byť dnes veľmi silné. Už aj chodil okolo nás šaman a vraví, no už to začína pôsobiť, už to vidím na vás. Jedna dievčina začala zvracať a mala aj hnačku do toho a trvalo to dlho. Ja som ležal, oddychoval som a ona chodila, zvracala, tam mala niekde to, ale to bolo na hnačke, potom opäť chodila, zvracala. A priznám sa, že som začal mať pocit, že sa volajte pomôcť, alebo čo to už trvá dlho, to bolo možno 7 minút intenzívneho zvracania, kedy človeka už napína. Ja musím povedať, že moje zvracania trvali väčšinou tak 20 sekúnd, že to bola relatívne rýchlovka, ale na každého to pôsobí ináč. Takže po prvej lyžičke už som to cítil, po druhej lyžičke som to cítil intenzívnejšie, vravím si, že ty brďo, toto už je odstrel riadny. To už som sa cítil veľmi vysoko, veľmi high a stále sa mi nedalo zvracať. Postupne už to na mňa prichádzalo a nedalo sa. Tak som si potom ešte vypýtal tretiu lyžičku. Po tretej lyžičke už to rástlo, ja som sedel, to som bol fakt odpálený riadne a zrazu na mňa prišiel, sa postavil, vyletel som, začal som zvracať a ak som začal zvracať, tak tam to už opäť nasiaklo sa akoby všetko a sa to spustilo, to som si potom iba lahol na madrac a to pôsobilo asi od 11. večer, možno nejaké 6. ráno. Tá štvrtá seansa bola jednoznačne najintenzívnejšia a tam boli možno také 3 silné momenty. 98% mojich skúseností na ayahuaske boli pozitívne skúsenosti. A v podstate jednu som mal takú negatívnu skúsenosť, to bol ten štvrtýkrát, kedy som ležal a zrazu som mal pocit, akoby, že sa strácam. Potreboval som kričať o pomoc a chcel som zakričať a vydal som o sebe iba hlásku, niečo takú jemnú a vravím si, no pekne. Tak som chcel búchať po piliery drevenom, čo bolo vedľa mňa a zrazu som si uvedomil, že ho iba jemne hladkám. A vtedy som zrazu že začal panikáriť, že
ty kokos, čo teraz mám robiť? A v tom momente som sa nejako dokázal ukludniť. A ako som sa ukludnil, zrazu som sa posadil a vravím si, že tak to bolo silné, dobre, že som sa vrátil naspäť. To bol jeden taký negatívny moment. Ale potom veľmi silný moment bolo to stretnutie so smrťou, ako som aj na začiatku spomenul. To bol moment, kedy v jednom momente som to úplne navnímal, že tak to proste je. Zomriem ja, zomrú blízky, zomrú všetci v mojom okolí a tak to proste je. Ak sa strieda deň aj noc, ak sa strieda ročné obdobia, ak som bol na tej ayahuasque, som mal zavreté oči, ja som vnímal všetko, ako rástlo, ako kvitlo, korene, ako to rástlo postupne, zvuky do toho som počul, to bolo veľmi intenzívne. Tú štvrtú ayahuasku seans som mal pocit, že to som proste súčasťou toho všetkého, že to prechádza mnou, ja som tam. To proste už energicky proste išlo všetko ruka v ruke. Tam som teda naozaj prijal akoby tú smrť, že tak to proste je, bez toho, že by to bolo smutné, bez toho, že by to bolo veselé. Tam bol akoby extrémne silný moment toho prijatia. To bolo veľmi silné. A potom taký silný moment bolo asi o 4 ráno som počul nízkofrekvenčný zvuk, akoby cvrčka alebo nejakého takého malého zvieratka. Začal som opakovať ten zvuk. To som sa potom snažil, keď som bol po ayahuasque, opakovať ten zvuk a už sa mi to nedarilo, ale keď som mal tej ayahuasque, akoby som bol na tom istom vibe, tak som to opakoval, asi 2 minúty to trvalo a ten zvuk som akoby opakoval na tej horizontálnej rovine a zrazu akoby v jednom momente som mal pocit, že ten zvuk začal takto plynúť vertikálne, že akoby ten zvuk bolo nasávanie energie z toho univerza do prírody a naopak z tej prírody naspäť. Čiže sa to akoby presunulo z tej horizontálnej roviny do tej vertikálnej a to prechádzalo cez mňa a mal z toho veľmi intenzívny pocit, priznám sa. Potom pomaly som nejako zadriemal, zobudil som sa ráno o 6, už sa nič nedialo, už som bol zrazu po tej hodine, akoby zrazu to celé vyprchlo. To bolo také fascinujúce, vždy som mal pocit, že ráno akoby nič sa nestalo, ani mi zle nebolo, nič také akoby po opici alebo čo, cítil som sa fresh, vyčistený, vyharmonizovaný. Štvrtá ayahuasková seansa najsilnejšia. Myslím si, že každú tú ayahuaskovú seansu na nejakej úrovni to pôsobilo. Odstupom času, keď to hodnotím, akoby vždy to otváralo nejaké časti tej mysle. Dôležitá vec, možno na záver spomenúť, vždy je základ vybrať si správneho šamana. Takého šamana, ktorý má dobré hodnotenia a najlepšie, ktorého predtým môžete niekde stretnúť a nejak sa navnímať na neho, či z neho máte dobrý pocit. Druhá vec, odporúčam pre každého, kto by mal záujem to vyskúšať, koho tam ťahá, kto má pocit, že prišiel ten správny moment, napísať si zoznam akoby prianí od tej ayahuasky. Mi napríklad odporúča ten Robo z Kolumbie, aby bola na neho, to som od neho odkúkal, aby bola tá ayahuaska liečivá a zároveň jemná. A to som si napísal na papier. Prosím, drahá ayahuaska, buď na mňa tieto seansy jemná a zároveň liečivá. Alebo potom, prosím ťa za ayahuaska, pomôž mi vyliečiť túto časť, ktorú by som rád preliečil. A takto postupne som išiel. Priznám sa, veľmi sa mi páčilo, že všetko, čo súvislo s tou ayahuaskou, bolo vlastne veľkej pokore k prírode, k okoliu a k takej úcte. Hovorí sa, že tá ayahuaska si každého zavolá v tom správnom momente. Ja som bol toho veľmi živý príklad, si myslím, tam sa veľmi dlho vo mne bylo ísť, ale kým sa to bylo, tak som vedel, že to nie je ten správny moment. Až keď sa to zrazu uvoľnilo, u mňa to bola kombinácia naozaj dobrý pocit z toho šamana, mentálne nastavenie asi presne v tom období, ako to malo byť a navnímal som si ten vnútorný pocit, aký som mal z toho všetkého. Teraz tak moja skúsenosť s ayahuaskou. Odstupom času to všetko hodnotím kladne. Priznám sa, že 2 roky dozadu, alebo kedy by ma ani v päti napadlo, že vyskúšam ayahuasku a nie to ešte 4 krát za sebou v rozostupe 9 dní. Ja ďakujem, že sa mi to podarilo na tom správnom mieste vyskúšať s tým správnym šamanom a že všetky tie okolnosti tomu vlastne prijali. A to je asi tak všetko. Pre mňa to bol akoby také cestovanie dovnútra. Určite to nie je koniec cesty. Pre veľa ľudí ayahuaska je niečo extrémne zlomové. Takže to je asi tak všetko k dnešnému videu. Priznám sa, že každý má možno inú cestu. Niekto má tú cestu ayahuasku, niekto to má liečením, niekto to má terapiou, niekto to má nejakým sound healingom. Každý by sa mal podľa mňa navnímať na to, čo je tá jeho správna cesta a ísť to jeho správnou cestou. Takže držím každému palce v tom správnom liečení seba samého a myslím si, že je teraz to veľmi správne obdobie na to, aby sa to všetko udialo presne, ako sa to má vyliečiť a udiať. Ja budem rád, ak toto video pomôže čo je len jednému človeku v nejakej životnej situácii. Ak áno, tak potom to video splnilo svoj účel. Tak majte sa zatiaľ.